Pani presnejšie na tomto parkovacom mieste parkovala. Takže ona si pomýlila parkovacie miesto s nejakým vstupom do brány. Június 21-én egy üzlet, ahol kismamákat és kisgyermekes anyukákat is aláznak címmel közöltünk cikket a Paraméteren, ahol azokat a vásárlói panaszokat gyűjtöttük össze, melyekkel a felhasználók a Dunaszerdahelyi FTC Parketa stúdiót illették. A panaszáradatot egy férfi bejegyzése indította el, aki azt rótta fel az üzleteseknek, hogy agresszívan viselkedtek az üzlet elé parkoló feleségével. Bola to čierna Octavia, zaparkovala nám do brány, pani bola upozornená, že tam nemá čo robiť, začala vyskakovať a začala nám škarede povedala nám parasti. Toto bolo celé jej riešenie. Tá pani už hneď mala ísť nie za manželom, ale hneď mala si zavolať 158 alebo ísť na obvodný úrad, na obvodné oddelenie policajného zboru a oznámiť túto záležitosť, že bola dotknutá jej osoba neprávom. Bár több kommentelő szerint is gyakran durvák és vulgárisak az üzletesek, ők kitartóan tagadják ezeket a vádakat. Ja som s ňou rozprávala vonku a ja som ju upozornila, že pani, prosím vás, slečna alebo pani, prosím vás pekne, ide von auto. My nevieme výsť a tam mám ja služobné auto vo dvore. Ona nás v podstate uväznila. A žiadne takéto slova, čože kurva, opakujem, nikto z našej strany nepovedal. Nikdo. Egyes kommentelők aztán fenyegető módon a család zsidó származásába kötöttek bele. Ezeket a bejegyzéseket a Paraméter moderálta, de a család rendőrségi feljelentést tett a kommentek szerzői ellen. Keby tu boli aspoň pravdivé veci, tak áno, poviem, že táto jedna položka alebo niečo, toto bolo pravdivé, že sme Židia, že áno, že nech skapeme alebo zomrieme, dogujane, v pohode. Vedel by som na to odpovedať, ale sú to jedine takéto veci, že sa čudujem, že v dnešnej Slovenskej republike, keď sme v Európskej únie, sa niečo takéto sem aj môže dostať. Ideme do obchodu a ukazujú nám, kto sú oni, lebo čítali na Facebooku. Ako tí ľudia tam dávajú tú otázku, že potom z čoho žijeme. Keby sme takto každého riešili, tak potom tento obchod už dávno môžeme zavrieť. Posílajú, ja si dám toto. Takže to už vidieť na tom princípe tých ľudí, príklad, jak tam začali pýtať o židovskej komunite. Ja sa nehambím za to, žiť. Ale toto, čo napísal, veľmi ma urazil. A sok-sok egybehangzó panasz szerint a család durván bánik a vevőkkel, nem engedik lefényképezni a mintákat vagy megfogni a tapétákat, és nem egy ember tessékeltek már ki az üzletből, mert az nem volt hajlandó szót fogadni nekik. Azt viszont tagadják, hogy bárkivel erőszakosan viselkedtek volna. Dojdú sem, si fotia, trhajú to, keď sú upozornení, že prosím vás, toto je ešte náš majetok, pokiaľ si ho nekúpite, tak sa na to urazia, že však oni môžu všetko, hovorím pani, ale toto není vzorka. My vždycky upozorníme zákazníka, že vzorka sa takto, s tým si môže robiť, môže si ho odstrihnúť, zobrať, požičať, dáme. Ale plnohodnotný tovar, vy keď chytíte do ruky a začnete ho trvať, pri fotení alebo znehodnotíte, tak je to druhá trieda, my to už ďalej nevieme predať. Tak tu pani oslovíme, potom nenevajte sa, opustíte naše priestory, lebo ste poškodila tovar. A kúpia tovar, oni ho chcú dať naspäť. My sme kamenná predajná, nie sme nejaký internetový predaj, aby sme sa pochopili. Oni si to milia s internetovým predajom, že vy keď niečo kúpite, môžete vrátiť. Taktiež sme upozornili veľakrát zákazníkov, keď si vybrali bez nášho súhlasu buď tento telefónny aparát alebo nejaký prístroj, s ktorým sa dá natáčať alebo nahrávať, tak bol upozornený, že my si neprajeme, aby firemný objekt súkromný natáčal ohľadom nášho poplašného zariadenia alebo kamerového systému, lebo sa nám to nepáči. A na toto presne vždycky bola takáto reakcia zákazníka. My nikomu nerobíme zle, ani sme nerobili, ale ako náhle niekto tu dojde, povie mne, že debil, alebo debili. A bez príčiny. A bez príčiny. Tak ja reagujem strašne. Reagujem. Ako náhle ja venujem zákazníkovi, ja som príjemná a nenanútim žiadne tapety, jak sa tam píše, že ja som nanútila. Nekúpi to ona, kúpi to za pol roka niekto iný. Ja mám dosť roboty a títo ľudia, podľa môjho názoru, väčšinou sú evidované na úrade práce a celý deň majú čas nasledovať. Haba Tortán, hogy az üzletesek szerint szlovákságuk is zavarja a vevőket. Podsztevekék szerint azonban boltjuk forgalma nem csappant meg, cégük normálisan működik, és a jövőben semmin sem kívánnak változtatni. Všimli sme si to tu v Dunajskej Strede, že slovensky rozprávame. To je plná vec, prvá vec, ktorá, ale ľuďom to vadí. To znamená, že sme si všimli. Tým pádom ona už na nás inak pozerá.
To je prvá vec, presne. Ako náhle sa slovensky začnete obsluhovať zákazníka, už úplne inak na vás rieši túto situáciu. Máme to, je to tak. Každý musí dobrovoľne rozhodnúť, že či bude kúpovať, či mu je sympatická tá obsluha príklad, či je sympatická mu tá reč, či v slovenčine alebo či v maďarčine, takisto či je mu sympatický tovar a či je mu sympatická táto predajňa. My nebudeme nič meniť, lebo chvala Bohu, tá klientela príklad, ktorí neboli títo ľudia, tak vždycky k nám chodia a držia meno firmy príklad v poriadku, lebo sú spokojní. Nikdy sme nikoho neoklamali, nikomu nie sme dlžní, vôbec žiadnemu štátnemu orgánu. Žiadne zálohové platby nebereme. Sociálne všetky zdravotné poistenia sa platia, to znamená, že my s firmou nemáme žiadne problémy, ani s mestom vôbec nemáme žiadne problémy takisto.